Ahoj citlivka. Dnes sa chcem krátko dotknúť jednej veci, ktorú si často mýlime. Rozdielu medzi názorom a hodnotením. Psychológia hovorí, že názor je vnútorné presvedčenie človeka. Je to niečo, čo vychádza z našich hodnôt a skúseností. Napríklad, niekto má názor, že je dôležité chodiť voliť. Iný môže mať názor, že pre ňu nemá zmysel voliť, pokiaľ žiadna strana neprezentuje jeho hodnoty a nechce voliť len menšie zlo. Oba tieto výroky sú názory. Problém vzniká vtedy, keď si názor pomýlime s hodnotením druhých. Keď zo svojho presvedčenia urobíme normu pre všetkých ostatných. Napríklad, ak nejdeš voliť, si nezodpovedný človek. Alebo, keď nevolíš túto stranu, máš zlý morálny kompas. V tejto chvíli už nejde len o názor. Ide o tlak, morálne posudzovanie a pocit nadradenosti. Kým názor opisuje náš vnútorný svet, hodnotenie zasahuje do sveta niekoho iného. Môžeme povedať, pre mňa je dôležité chodiť voliť a podporovať túto stranu. Ale už nie, ty by si to mala robiť rovnako, inak si problém. Ľudia si tieto dve veci často mýlia a myslia si, že len hovoria svoj názor, no v skutočnosti hodnotia, radia či moralizujú. V našej spoločnosti sa tieto hranice často mýlia a prekračujú. Najsilnejší nátlak zvyknú robiť ľudia kvôli presvedčeniam, ktoré majú z výchovy a rodiny, ale aj z politických či náboženských presvedčení. Lebo napríklad privolávať si k nátlaku Boha dosť dobre zaberá, podobne ako odvolávať sa na rodičov, ktorí už nežijú. A keď sa hranice takto posunú, dostaneme sa ľahko od len hovorím svoj názor po emočnú manipuláciu. Keď však dokážeme tieto rozdiely rozlíšiť, všímať si to, vytvárame prostredie, kde je viac rešpektu, menej konfliktov a viac bezpečia vo vzťahoch. A možno si na budúce všimneme, kedy len zdieľame svoj postoj a kedy už prekračujeme hranice niekoho iného. Ak ťa zaujímajú takéto témy o vzťahoch, hraniciach a citlivosti, citlivka to bude presne pre teba.